Jo, čau, já jsem San a dneska jsem si vybral tu hru, já vím, já už ho hrávám to často, ale tak no, chcel jsem ju natočiť, lebo za mňa je celkom dobrá. A toto je YouTube, že tu dávam takéto veci, to nie. To je normální. A za to zabolí. Mojich civilistov tu nebudeš napútať. Tak a počkaj. Šílenie to postrár. to sa rimovalo. Tak a teraz počkaj. Tak dobre? Šílenie to postrár. Bolesti se dosrár. Tak. Majú dole hlavy, takže už nežijú. Ale počo mám len 2 zaťahy? Yes, kámo. Ešte som jednému aj usekol ruku. Teda čo? Kámo. Tu máš. Kámo, on je mŕtvý, on jeden. Bum. No si děláš srandu. Si děláte srandu. Tu sa nedá. Dobrý. Yes, kámo, yes. Tak to bolo rýchlo. Počkaj, ja si to môžem dávať medzi superhrdinmi. Aha. Počkaj. Jak som to dobre pochopil. Tak to dáme takto. Takto. A teraz použijeme túto a dáme takto. No. To by aj šlo. Dobre, takže ešte raz. Takto. Takto. A takto. Tak. Ja tu musím dať takto. Tak. Dobre, a teraz si musíme prehodiť na túto. A dajím to nejako takto. Ale to bude natesno. Ale počkajte. Toto máme jeden showdown. Kámo, to si robíš srandu. Kámo?
Ja som Mr. Boy. Tak. Ale... No tak friends, co tu máme, čo robiť? Elko! Tak a teraz to musíme urobiť takto. Osťou ma to ako baví. Ako baví ma to, no ale tak není to také hrozné. Bum bum bam, bum bum bam, bum bum bam. Tak pum pum. Pum pum pum. Everybody more Pisces. Keď tak nebudem vydávať videá preto, tak teraz často, lebo som dostal železo do pusy, takže nemôžem vydávať videá. Ja teraz počas mesiaca vydám možno pár videí, ale nebudem ich vydávať tak často ako pravidelný content, lebo ako chápete, mám aj svoje zdravie. Prednejšie je čo, robota, alebo YouTube, alebo zdravie. A niektoré by povedali, ktorí chcú mať veľa peňazí, robota, ale ja poviem, že zdravie, lebo to sa nevyzdravím, tak môže byť aj kukid a už ma nikdy na scéne nikdy neuvidíte. Takže preto. A to by som ja nechcel, lebo keby ste ma nevideli už na scéne, tak už nikdy uvidíte ani moje videá. Takže by som vám povedal, že skôr je to zdravie. Ale z tejto hry budem vydávať videá, ale fakt ako málo. Viete, že zoberte si ako keby Bugs3X vydával videá raz za čas. Viete? Čiže zoberte si, že Bugs, čo vydával na češtinu content, tak už nevydáva, viete? Čakaj, už musím puknúť. Hej! To si robíš? No nic. Tak som trošku špíňal. No, la policía. To si děláš. No nechcú tu byť na tejto hře a tak zombies, ukážem vám aj iné hry, napríklad teraz som tuto. Tak, no nic, tak som trošku špíňák. A teraz jak? Ja sa vrátim ku reakciám, jak to nedá, vole. Dobre. Posledné video, čo som natočil, vole. Pôjdem aj na reakcie. Nepôjdem na YouTube, ale na ich kauzy, vole. Ale ako asi si dneska ešte pretočím pár videí, než
na to točovať. Turíci. No nic, ale čo sa týče ako kontentu, takže čo sa týče mojho kontentu, akože, čo ako vydávam, tak vám musím ukázať, že kedy som, aké posledné video vydal. Ja sa teraz dívam o tak česko. No nič. Ale posledné video som nahral pred 16 dňami. Ja vím, že som trošku taká špina, ale ja za to nemôžem. Proste mal som ťažké obdobie. Takže neviem trošku. A mám 142 odoberateľov, ale OK, toto som vám nemusel ukazovať. Tak asi čus. Čau.